Ahojte, výkony štvorvalcových motorov sa neustále posúvajú nahor. Poďme sa spolu pozrieť na nový Class Arion. Niekdajšia výkonová kategória 6 valcov sa rozrastá o ďalší štvorvalec. Kompaktné rozmery, no vysoký výkon. Class rozširuje modelovú radu Arion 500 o nový model Arion 570 C-Matic, ktorý prináša výkon 180 koní a maximálny krútiaci moment 730 Nm pri 1400 otáčkach za minútu. 4,5 litrový motor spĺňa emisnú normu Stage 5 a je optimalizovaný pre nízku spotrebu paliva. Bezstupňová prevodovka C-Matic umožňuje plynulé zrýchľovanie a spomaľovanie bez prerušovania výkonu, pričom inteligentný softvér optimalizuje prevodový pomer v reálnom čase. Špeciálny režim prevodovky zabezpečuje precíznu manipuláciu pri práci s čelným nakladačom. Traktor je okrem iného vybavený zosilnenou prednou nápravou Dona, pneumatikami Trelleborg a rozložením hmotnosti 50x50, vďaka čomu ponúka vysokú stabilitu a šetrnosť k pôde. V kabíne nájdete 12-palcový dotykový displej CBIS, multifunkčnú páku C-Motion a prémiové prvky výbavy. Model Night Edition prináša exkluzívny dizajn a zabudované Apple CarPlay rádio. Class Arion 570 C-Matic je spojenie výkonu, efektivity a moderných technológií. Nám v Agrostodole sa veľmi páči. A čo vy? Aký máte názor? Dajte nám vedieť do komentárov. Čaute.